trvalo, to bude po skončení prezváňania, keď závory padnú a bude to hrečie. Teraz sa sklápa závora, v tejto chvíli. Tie indikácie sú vždy nejako, nezabudneme to, ako je. Keď bude závora sklopená, teraz priecestie je uzavreté. Čiže už sú závory vodorovne, to sú tam, tuto desí je most cez Vách, tuto blízko, tam sú závory. Jak je tá vodárenská väža, tak tam sú to. No. Čiže vidíte, vlak sa ešte len blíži, je v približovacom úseku, ale pretože bola postavená cesta, tak sa pri ceste uzavrela automaticky. Čiže nemusí každé pri ceste nevyvinúť nejaké výpravcov. No a vlastne, tu sú potom nejaké tlačítka, tak ako pomôže tam pán výpravca, zatlačenie. Manuálne uzavrie pri ceste, povýpravte, vrátenie to pri ceste otvorí. Lenka, zober súhlasy, by sme si to obehli cez 5 alebo 3. Takže to je toto, potom je núdzové otvorenie pri ceste, to je podopreté fungovateľné tlačítko. To je pre prípad poruchy, že keď kvôli poruche koľavého obvodu sú si strojové v približovacom úseku, hej, a proste už je tam kolona, už sú nervózni vodiči, potom môžu prejsť, tak má výpravca možnosť to núdzovo otvoriť. Buď odtiaľto, alebo ešte na ceste taká kontrolná strienka s plombovateľným tlačením, kde sa to dá otvoriť. No a potom sú ešte podľa toho typu priecestia napríklad tlačítko na núdzové vybavenie. Tuto sú potom napríklad indikácie treba z činnosti časových súborov pri rušení cesty bez jazdy vlakov. Tu sú potom indikácie nejakého náhradného zdroja, porus zdrojov a tak. Takže to sú ešte potom ďalšie ovládacie prvky. No a tam skrinka, tam za Palom a Mišom, to je skriňa